Takže čus všetci, moje meno je Ševa a vítajte pri Zbrusunovej sérii odreagovávačky. Odreagovávačky budú vždycky piatok, budem chcieť buď sám, alebo tu po väčšine so mnou niekto bude. A dneska je tu so mnou môj bratranec. Hagi. Áno, takže to je môj bratranec a budeme hrať samozrejme pre dvoch, že? Áno. Áno, takže ideme to zahrať. Len tak pre zaujímavosť, Hadži je ten naľavo, čiže oranžový, a ja som ten napravo. Ty máš večko, ja mám šipky. No. Tak k tejto hre vlastne sa tam iba preťahujete o stôl, jak najväčší cigáni. Proste berete všetko a uvidíte stôl, tak sa ho preťahujete. No takže počkajte, mne to strašne hučí tá hra, ale brutálne. Takže ja bohužiaľ budem musieť dať settings a vlastne všetko to budem musieť vypnúť, lebo je to hrozné. A to je všetko v tejto hre, tak ideme do toho. No tak. Ale minule som vyhral ja. Minule to bola moja. Hej, toto čo je. Uznajte, že podvádza. Hej, to čo je? Videli ste to? Ja som sa ani nedotkol. Jo, dobre. Šajzo. Počkaj. Hej, toto čo je toto? Hacker. Ja som hacker. Áno. Tono tupánka proste. Áno. Fajnový, musíte uznať, ja som ten modrý pre istotu. A som si našiel na jeho taktiku. Áno, nie. A pre zaujímavosť vyhrá ten, kto viac honí. A ja hodím každý deň, takže to musím vyhrať. Ježiš, toto čo je? Akože Red Wings, more, však je to oranžová, nie? Hej, nie je to oranžová? Aha. To tak ako, toto nechápem. Nevadí, ideme na ďalšie kolo. A toto, musím ho proste dať, no, ja mám to povedať, hej, ako. Ako toto čo je? Si máme akože čo zahrať. Sú motory, more? A fajnovo, 1-1. Ale minule som všetky kola vyhral ja. Všetky sa myšli iba dve. A totálne ma rozfapoval. Áno. Hoho, musíte znať, ja mám talent. A dáme iba dve hry, takže buď vyhrá on, alebo to bude remíza. Čož predpokladám, že remíza to nebude, lebo ja som shit. Ale fajno, 3-3. Teraz je to remíza, no, musíte uznať. A my tu do tej klávesnice čukáme furt jak postihnutí. No tak. Áno, nie. Takže Hadži vyhral. To by bolo všetko k tejto odreagovávačke. Dúfam, že ste si tento diel užili. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. Takže čaute.